Tam. Jo, zdravím všetkých a dneska tu máme Urbex, preskúmovačku, tu je obustené kúpalisko, hotel z Horety, aj keď obidva sú obustené. To je nová moda, hej? To je nová moda ten hotel. Doresu sa nám stratil, hej? Takže Doresu si nevieme kde je, stratil sa proste. Aha, tu je. Kde si bol? Aha. Toto je vstup do kúpaliska. Toto je najmodernejšie kúpalisko sveta, hej. Najlepšie, najmodernejšie. Tu má, zadarmo je tu vstup, hej. Zadarmo vstup. Vidíte, koľko je tu vody v tom bazéne? Normálne a biele. Tu sa ideš okúpkať. Ideme si zaplávať. Vylez. Už si v tej vode? Jaj, dobrý. Dneska Adventures. Tak veľa je tu voda, no je. Tu, tak poďaľ tu bola voda. Tí nerotulituali žiadne. Veľmi veľa je tu vody, normálne až sa topíme. Tak je tu veľa vody. Tento fašistický znak si nevšimajte. Už není fašistický. Tu je vianočný stromček, hej. Preto to je najluxusnejší hotel. 5 hviezdičkový. Na Bookingu mal najlepšie recenzie. Aké mal recenzie toto kúpalisko na Bookingu? 5. 5 hviezdiček, vidíte? Nie, hviezdiček. Klobás. Klobás, áno. 5 klobás, toto tu malo. No, ideme si čeknúť oblečenie. Rukavice. Ček. Máš rukavice? Hej. Nemá, čo si myslíš? Máš rukavice? Nie, pri sebe. A ty máš moje rukavice? Ček. Ja nemám rukavice. On má, Ček. Máš moje rukavice? Hej, ja mať budem potom 3 ruky, 6 palcov. Hej, kto chce zapalovač? Chce zapalovač? Daniel, Drsus. Ty si to. Tu je taký kabel, hej. Tu kabel. Cigánsky kabel. Hej, tu kabel. Čo tu toľko beješ? More, tu si nehraje futbal. Kiko, Dáno, nestúpaj do skla. Jaro. Tyko Jaro. Miro Jaroš. Hej, hej. Toto tu dáme nalepky, to značí, že sme tu boli my. Môžete dať lejko od Brňacka peš do. My ťa tu necháme. A už sme sa okúpali. Už ideme von, dneska Adventures čistý. Babi. Popím psaku. No, už topíme sa. A nechoď hore, preto sa prepadneš. Tu sú najmodernejšie záchody. Tojky. To sa prepadneš. Skiby, ja už som bol aj hore. Či? Nie, ja som už bol aj hore s mojím otcom. Len trošku tam tá podlaha sa ohýba, hej? Všade demonické znaky. LPRZR. To je dedové sa. Tu natáčali dedové. Tu natáčali aj dedové. Neradil by som tam ísť. Sa rovná voda. Áno, ale počíte ešte si nie nájsť, preto prepadneme sa ako... Tie schody Dámy prvé. dámy majú prd. Preboha.
Mám není za bradle. No ima tak, taký špíl. Aby si skýdal dolu. Není za bradle. Ja už som tu raz bol v živote. Smogweed, hej. Tu sa prepadnete. To je šmiklavka. To je šmiklavka, jak Dobre, to povedal. ja poprosím. Víno, vodku. Prosím tak. Áno, nezjab. Nie, na tú strechu ma nehaj. No to ja by som radšej išiel prvý, než posledný. Nie, nechoď za mnou, debil. I na druhú stranu. Pribuha. Koľko máš kilo? Bolo 60. Čo? 150. No, vidíš. Si veľa Big Macov je dolu. Boli to tie schody. Vecka, moderné. Kahličky. Tu, kedy bola presne na tomto mieste skibidi toaleta. Len už není. Zomrela 22.3.2024. Zomrela tam skibidi toaleta. Dajte like a odber! Tu mal Sigma Boy koncert, aj tak včera sme išli okolo a to je Sigma Boy. Kto potrebuje kávu, si môžete prísť proste. Ty nekradni! A nič nekradnite, hej. Tu je výrivka. Nikita. Tam bola výrivka. Jacuzzi. Tu je aj tajná. Celé. Luc. Tu je tajný bunker, potietovali. Čo? Najmodernejšie schody, hej. Modernejšie v živote neboli. Nová moda. Bundy máme všetci. Tu je zhoretý hotel, vyhoretý, hej, to je nová moda, on je opravený, hej. To je nová moda. Nejdem si tu robiť izbu. Aha, to je, hej, také železo je tu. To je remblína. Železo bereme domov. Na to, čo mám, čo je v tom kable. Dúfam, že ste videli, lebo bolo tam bývali-ste. Kde šli? Hell no. Nikita and the Tourismus. Do piči. To ste si robili z nás prdel, hej? Tu je chladnička. To je výrivka moderná. Sme v pivnici s lepačami. Takže sme v pivnici. Jan. To je zase ten nový bašamán. Ten hlavný elekšanom. To je zase ten nový bašamán. Ty nekopaj tam na čísielka. Berím bab. Ty kokos, my vás moc. Opušené kopalisko. Hej, Samu, vieš, aká sme lokácia, kde sme? Nie. Baby boiler. Skibidi dobro. Skibidi dobro. Deep. Dajte like a odber! Konečne. To tu
Teraz toto je druhá posteľ, ktorú som videl, tretia posteľ, ktorú som videl. V tomto zube. Hej, pôjdeme. Dvaja na jednej posteli. Nie, ja si tu... Ja by som si tu doniesla spať tak a tam. Pôjdem kúpiť do Teska. Do Teska. Atrakcja fajna. Skipty. O, nie. To je rebrina. Kuchyna moja. Dámy majú prednosť. To je rebrina. Nikita. Dámy majú prednosť. Dámy majú prednosť. Dámy majú prednosť. I tam je strašidlo. Ty si najlepší motivátor. I tam je strašidlo. Nie. Alebo zoberieme strašidlo. Budeme sa na zahradu dáme. Alebo zoberieme. Hej, zlom dosku, kámo. Ty kupolistky. Ty kupolistky. Toto mi fest pripomína Metro Exodus. Dúfam. Bože. Toto mi fest pripomína Metro Exodus. Ale Doriti, aj nám svieť. Kurňa. Nevidím. Jaký tam máš, ha? Šu. Áno, je tu. Kurwa. Adolf Hitler. Jdeme Adolf Hitler pochovaný. No jak v Briti. Dajte like a odber! Hej, Adolfa Hitlera tu stretneš, nie? On už teraz krádne. Naspäť. Dajme jedno. On už teraz krádne. To tu rozkradne. Nekradnite ľudia, hej? Preboha Mária. To brzda, kde je? Portier. Tam tu prišli, áno. Mamma mia, erke, tete, meterna, mamma mia, erke, žerte, rence de rence. Odiš. Hej, globálne oteplovanie. Odišli sme z ubytka. Hej. Boli sme tam ubytovaní asi hodinu. Asi hodinu sme boli ubytovaní, hej. Oni sa vrali teraz ubytovaní. Oni teraz povedali, že... Hej. Tu sme tam teraz boli ubytovaní. Tú pol hodinu. Na ubytku. Ideme, ale sama tu už pôjdeme domov.
Rainbow High. Rainbow High. Toto povala, kde sme sa všetci bali. No skoro všetci. Kde bola tá tma. Hej. Takže tam sú farebné okná, hej. Rainbow High, Rainbow. Rainbow okná, Rainbow okná, záži v nových barvách. Je to okno, je to Rainbow. Vadí. To neskáče, není Čech. A možno to ešte prídeme, ale podľa mňa už nie, lebo aha, lampa. Takže to tu takedy nebolo také zarastnuté, tu bol chodník. Tu bol chodník, že toto takedy nebolo vôbec zarastnuté. Vidno, že to je opustené, však tu bol chodník do ryti. Takto toto zaraz, a vidíte aktuálny stav. Keby ste našli nejaké videá na YouTube, ako to vyzeralo predtým, tak napíšte dole do komentárov a napíšte odkaz, proste, ak sa tie videá volajú, čo máme vyhľadať do YouTube. No a proste potom tak to mi volá. Policajti volajú. Do ryti. Policajti volajú. Nie. No? Hej, sme head. No, na Urbexe. Neviem. Dobre, čau. Nečul som ťa. Moja mama. Nemám signál, ma píšem. Mi volá, že sa mám ísť naobedovať, keď som tak kde v ryti. Moderná doba, hej. To bude vystrihnuté. No proste ideme cesta späť, hej, z domu. Chceš mi uveriť po kance? Doriti. Jak? Dorite si ich máš štúriť? Alebo ja. Môžem ťa podpísať na chvíľku? To nie, nič to neviem. Ale ty si ma inak... Skaďal si to vytiahol! On to má všetko. Lopatu to vidíte. Od teba, ty si... Hej, potom ti dám doma. Na Doma. mňa. Doma ti dám. Bože, to... Sme v pivnici. Natáčame? Takže sme v pivnici. Ja. Kde sa ten nový bažan? Ten rádne rešenom. Ty nekúkaj tam na čísielka. Berimbap. Ty kokos, umývadlo. Opušťané kúpalisko. Hej, Samu, vieš, aká sme lokácia, kde sme? Nie. Taký boiler. Skibidi dab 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 yes. Skibidi dab dab. Deep deep. No, Čo tu robíte? Čo tu robíte? konečne sa vyspí. Konečne. To tu... Teraz toto je... Toto je druhá posteľ, ktorú som videl. Tretia posteľ, ktorú som videl. V tomto tu, hej. Tu môžete prísť prespať. Hej. Pôjdeme. Dvaja na jednej posteli. Nie, ja si tu... Ja by som si tu doniesol spacák a tam pôjdem kúpiť do Teska. Do Teska. Atrakcia fajná. Skipty.
Ne. To je rebrina. Kuchyna nohy. Dámy majú prednosť. Nikita. Áno, to máš najlepšiu baterku. Dámy majú prednosť. Čakáme. Niečo ťa prepadne puška, ale... Jeď tam bez strašidlo. Ty si najlepší motivátor. Je tam bez strašidlo. Aj zle, to ťa kladí. Nie. By som to dlhal. Alebo zoberieme? Ber, však na zahradu dáme. Ťa prepadne puška. Ty hajzlovú dosku, kámo. Ty, aké poistky. Ty kokody. To sedačka. Toto mi fest pripomína Metro Exodus. Tam to Doritos. na to zabudem. Poď. Dobre. Kámo. Ale Doriti, aj nám svieť. Kurňa. Nevidím. Hovor. Aký tam máš, ha? Ja to bojím, ja to bojím. Šu. Adolf Hitler je tu. Kurva. Adolf Hitler. Oh. By sa posral. Jdeme Adolf Hitler pochovaný. Má jak v Briti. Suzuki. Hej, Adolfa Hitlera tu stretneš, ne? Dorky tu levitujúci kartov. Tam sa... Kto si tam sadne? Nie. Kto si tam sadne, Jesus? Ja som tepla stolička. Tepni cesty. Nedá sa ísť. Hororovka. Hej. To také zaknuté jak horore. Tá stolička mi strašne Metro Exodus pripomína. Strašne. Lepší sound efekt som tam nemohol. Jak sme vychádzali z tej pivnice teraz pri tých schodoch, je tam taký dobrý sound efekt. Je tam normálne sound efekt prdnutia. A sám som iba jediný postel. Je tam normálne sound efekt prdnutia, keď vychádzame z tej pivnice. Však vy ho tam budete na videu počuť, dúfam. Keď to nevystrihnem. Skradne. On už teraz skradne. Naspäť. Dámy majú prednosť. On už teraz skradne. To tu rozkradne. Nekradnite ľudia, hej? Pre Boha Mária. To brzga jak debil. No poďte, nemôžeme prejsť. Tam sme prišli, áno. Mamma mia, erke, tete, ermeterna, mamma mia, erke, žerke. Rence de rence. Uj, odiš. Hej, globálne oteplovanie. Odišli sme z ubytka. Hej. Boli sme tam ubytovaní asi hodinu. Asi hodinu sme boli ubytovaní, hej. Len sa vrali teraz ubytovaní. Len teraz povedali, že... Hej. To sme tam teraz boli ubytovaní. Tú pol hodinu.
na ubytku. Ideme lesom a si už pôjdeme domů. To sa mi zdá, je vodná čerpadlo, alebo čo? Vodná čerpadlo. To je taká búda dole. Aha. Hej. Poďme tam dole do tej budy. Nebolo to strašidelné ani svet. Hej. No. On tam sa vidí tak. Tu sa pováľa, tu sa preokna. A Rainbow High. Rainbow High. Tu sa povala, kde sme sa všetci mali. No skoro všetci. Kde bola tá tma. Hej. Takže tam sú farebné okná, hej. Rainbow High, Rainbow Rainbow okna, Rainbow okna, záži v nových barvách. Je to okno, je to Rainbow. Vadí. To neskáče, není Čech. A možno to ešte prídeme, podľa mňa už nie, lebo aha, lampa. Takže to tu takedy nebolo také zarastnuté, tu bol chodník. Tu bol chodník, že toto takedy nebolo vôbec zarastnuté. Vidno, že to je opustené, však tu bol chodník do ryti. Tak toto tu zaraz, a vidíte aktuálny stav. Keď ste našli nejaké videá na YouTube, ako to vyzeralo predtým, tak napíšte dole do komentárov a napíšte odkaz, proste, ak sa tie videá volajú, čo máme vyhľadať do YouTube. No a proste potom. Tak to mi volá. Policajti volajú. Hej, do ryti. Policajti volajú. Nie. No? Hej, sme head. No, na Urbexe. Neviem. Dobre, čau. Nečul som ťa. Nemám signál, ma píšem. Mi volá, že sa mám ísť naobedovať, keď som tak kde v ryti. Moderná doba, hej. To bude vystrihnuté. No, proste ideme cesta späť, hej, domu. Chceš mi uveriť pukance? Dorite. Jak? Dorite si ich mám štúriť? Alebo ja. Môžem ťa podpísať na chvíľku? To nie, nič to nebude. Ale ty si ma... Skaďal si to vytiahol! On to má všetko. Lopatu to Fotky od teba, ty si... Hej, potom ti dám doma. Na Doma. mňa, áno. Doma ti dám. Bože, to... A keďže tu máme rok 2025, 2025 Silvestrovskú špeciál nedojde, nevyjde, alebo mi došlo ložisko na GoPročke. Tak čaute.